Vyhrala si niekedy niečo? Nie, zatiaľ. Ani si sa nezapájala do nejakých súťaží, napríklad v škole? Zapojila som sa do matematickej súťaže, ale zatiaľ neúspešne. A nevzdávaš to, budeš stále ďalej súťažiť napríklad v takýchto súťažiach? Áno. A čo by pre teba znamenalo, keby si vyhrala? Tak by som sa potešila. Vyhral si niekedy niečo? Áno. A čo si vyhral? Diplom. Aký diplom? Za čo? Za naujajstvo, potom ešte za na matematiku a to je všetko. A teší ťa, keď niečo vyhráš? Áno. Čo to pre teba znamená, že si vyhral, že si najlepší? No vlastne ani nič. Aj sa pripravuješ na nejaké takéto súťaže? Aha, už idem do dvoch. Do akých? No maujajských. A čo ťa baví viac teda, tá matematika alebo to kreslenie? Obidve naraz. Vyhrali ste niekedy niečo? Nie, nikdy nič. Aj ste súťažili v nejakých súťažiach? Nie. A prečo? Bo jednoducho nemám na to šťastie, tak na čo by som to robila? Takže sa nezapájate do súťaže? Nie, ničoho. Ani nikto z vašich známych nevyhral napríklad v nejakej súťaži? Nie, neviem o nikom takom. Vyhrali ste niekedy niečo v nejakej súťaži, alebo napríklad keď ste tipovali, alebo podobne? Vyhral som práve tu v Tesku bola taká súťaž o takom energetickom nápoji a zhodou okolností som kúpil dva a vyhral som, takže som bol rád, že raz sa usmialo šťastie na mňa. A čo ste vyhrali? Kombinovanú chladničku s mrazničkou. Takže vás potešila takáto výhra? Potešila, ale odtedy tiež ten nápoj, ktorý bol popragovaný, nenakupujem, takže ten úspech bol zriedkavý, ale usmialo sa šťastie. Vyhrali ste niekedy niečo? Vyhral, hej. A čo to bolo? Stierací los, čo si sem tam kúpim. Potešilo vás to? Tak poteší každý cent momentálne v tejto dobe. A keď ste niečo vyhrali, išli ste to hneď utratiť na nejakú ďalšiu výhru, alebo ste si radšej peniaze odložili? Nie, priateľka som kúpil tričko, myslím, že vtedy. A priateľka sa potešila? Samozrejme. A vyhrala si niekedy niečo? V škôlke, aj v škole. A čo napríklad? No, medailu, keď sme behali. A znamenalo to pre teba veľa, že si vyhrala? Tešila si sa z toho? Áno, bol to taký čudný pocit. Vyhrali ste niekedy niečo? Nie, nevyhral. A zapájali ste sa do nejakých súťaží? Áno, zapájal. Do akých napríklad? Tak losy a podobné veci. A prečo myslíte, že ste nevyhrali? Mali ste málo šťastia? Tak to neviem. Pravdepodobne áno, ale možno, že som zle typol, alebo tak. A zapájate sa často do takých súťaží? Nie, lebo nevyhrávam. A keby ste vyhrali? Tak čo? Tak by ste sa zapájali častejšie? To asi nie, lebo by som možno zase všetko prehral. Vyhral si niekedy niečo? No, rybárske preteky napríklad. A ty? Súťaž v tekviciach. A čo ste vyhrali? Pohár? Takú ježibabu. A tešili ste sa z toho, keď ste vyhrali? No, dosť tak povedať. A radi sa zapájate do takých súťaží, čo viete, že niečo vyhráte? Nie. Prečo? No proste nie, lebo viem, že to nevyhrám. Ale musíš si veriť, ty sa rád zapájaš do takých súťaží? No, docela áno. A na čo sa tešíš najviac? Na to umiestnenie alebo na tie dary? Na dary.